No, zdravím a pozdravujem. Tak som tu nak ohľadom videa s tým zdrojom, čo idem meniť teraz to napájanie na LED svetlách Hiros. Nakoľko sa dostatočne prehrievajú a bude to rozumné nie mať dve škatulky, ktoré idú do pomaly do biela sa žhavia, ale bude tam vlastne jeden tento počítačový zdroj. Takže malo by to byť počítačový zdroj, ktorý má štandard, ešte túto jednu šrobku si musím odkrútiť, ktorý má štandard 2.3 a na 12 V vetvu by mal dať nejakých 20 A. No ale už predtým som hovoril, že sa mi to volá ako nezdá, že to bude tak, tak sa pozriem dnuka najprv a potom to zase hodím do timelapsu a bude sa to vlastne tak robiť, že budete to môcť pozerať v timelapse. Tunak som si už predpripravil, to je len tak na voľno, to som si len vyrezal, vysekol, vyštikol respektíve dierky na konektory a konektory aj so šrobkami, aj s matičkami, či čo to je, tak to mám tunak. Kábel 2x2 metre a zmršťovaciu bužírku a pájka. No, takže pozrieme sa dnu, čo to vlastne nás čaká. Tak toto určite není zdroj 2.3 verzia, ale skorej sa mi to zdá na takú čistú jednotku. No dobre, no čo už, no bude takýto. Čiže tieto káble vypajkujem, zelený tento je zapína zdroj, čiže ten si rovno teraz, aby som si ho ušetril, tak si ho dám takto bokom. No, nám treba vlastne 12 V vetvu, to sú vlastne tie žlté, a všetky ostatné pôjdu preč, nechám pár čiernych, aj keď síce čo som pozeral zo schémy, tak vlastne čierny je ako ground, čiže to bude kostra. Neviem, prečo je to tak zvláštne riešené, no ale je to tak zvláštne riešené. Väčšinou napovedá tomu, že to je nižší zdroj, keď je to montované na plechu. Nikdy to nebýva montované na plechu, keď sú tie vyššie zdroje, lebo oni potom väčšinou zvyknú rezonovať, ako tomu je tam aj pichnutý nejaký, dúfam, že to vidíte, nejaký vyvažovací kondenzátor, alebo ja neviem, čo to tam je, nejaký keramický, či ja nie som elektrikár. Dobre, to si dám zatiaľ bokom. Takže zhruba vieme, ako to ideme, tieto káble idem dať všetky preč, napojím to na tieto konektory a bude sa to vlastne napájať káblom týmito jackmi. Takže timelapse.
Takže je to dokončené a ideme skúsiť, či som to dobre tam dal. Ventilátor sa roztočil, máme dva konektory, nastavíme na 20. Máme to tam, 12. 12. No. Čiže ventilátor nám ide, zdroj nám šlape, ale teraz si pozrieme spotrebu. Čiže ja to pauznem na chvíľočku. No. Takže neviem, či to bude vidno, alebo je to také, nebude to asi vidno. Je tam 87 W, to je bez tohoto ventilátora, to nejde, bez, no akože mimo ventilátora. No a teraz to poprehadzujem. Jeden, jedno svetlo, no, kde je ten konektor ďalší, sa mi bola kde stratila, tu je jedno svetlo a druhé svetlo bežia cez tie káble. Teraz toto vypnem, dám tam zdroj. A je to 82 W, 81. 81. Dobre. No myslel som si, že tá spotreba bude akože lepšia, no ale potvrdilo sa mi to. Je to zdroj, ktorý je jednotka, verzia. Žiadne, ako je na škatuli napísané, že je to 2.3, čiže pochybujem, že má aj tým pádom aj nejakých 80% efektívnosť, 80% plus. Ale aspoň mi zmizne tento bordel, čo mám tunak, tieto škatulky dve. Aspoň mi zmiznú preč. No dobre, tak to by bolo všetko. Ja som sa pritom riadne zapotil, že som si musel až tričko prezliecť. No a aj to riadne dlho robím. No nič, tak sa majte a nech vám to pláva. Čaute.